Milí učitelé, představte si hodiny, na které jsou žáci vždy kvalitně připraveni. Představte si, že máte jednoduchý nástroj, který je motivuje a věnuje se každému individuálně. Naučí je slovní zásobu jakéhokoli cizího jazyka včetně výslovnosti tak, že si ji skutečně kvalitně zapamatují. Nástroj, který navíc za vás opraví písemky a vyučování spestří online hramy, které budou žáci milovat. K dispozici máte i hotové balíčky slovíček podle učebnic. Toto vše spolu se spoustou dalších benefitů přináší inovativní online aplikace pro školy s názvem Vokeby. Přidejte se k desítkám tisíc spokojených uživatelů již dnes. Učte cizí jazyk moderním a ověřeným způsobem, který žákům přináší učení hrou, skvělé výsledky a učitelům šetří čas. Přesvědčte se sami. Objednejte pro své třídy aplikaci Vokeby na měsíc zdarma na www.vokeby.app. Vitajte na dnešnom webinári. Pohodlne sa usaďte, o chvíľu začneme. Vítejte na dnešním webináři. Pohodlne sa usaďte, za chvíli začneme. Prajeme vám všetkým príjemný štvrtkový podvečer. Pevne verím, že sa vám postupne darí v prípade k dnešnému webináru, že sa dobre vidíme aj počujeme. Srdečne vás všetkých vítame a pozdravujeme vás z Vokeby na našom ďalšom webinári pre učiteľov cudzích jazykov, ktorý je v tejto sérii, v tejto jesennej sérii webinárov o, už posledný. Dnes budeme hovoriť o v aplikácii bokevy budeme o nej hovoriť podrobnejšie ako na našich predchádzajúcich troch webinároch. Krátko sme ju za každým spomenuli, ale dnes teda pôjdeme viacej, do podrobno viacej, do hĺbky. Predstaví vám ju priamo jej autor, inžinier Michal Ošvát. Budeme teda veľmi radi, pokiaľ sa počas celého webináru budete pýtať otázky, dostanete naozaj na ne odpovede z prvej ruky. A pýtať sa môžete prostredníctvom okienka na otázky, ktoré by ste mali vidieť dolu pod videom, ak nasledujete z linku, ktorý ste dostali dnes, priebehu dnešného dňa, do svojej e-mailovej schránky. Takisto na svojej obrazovke by ste mali vidieť také malé číselko, je to číslo vás ako účastníka webináru, ktoré bude slúžiť na naše záverečné žrebovanie. Máme pre vás dnes pripravené naozaj tri veľmi atraktívne ceny. No a posledná organizačná informácia, predtým ako začneme. Z dnešného webináru budete mať samozrejme k dispozícii záznam, rovnako aj Michalovú prezentáciu, takže môžete, ale aj nemusíte si dnes robiť poznámky. Určite budete mať možnosť sa k tomu všetkému, čo tu dnes odne od vrátiť. Takže takto v úvode je to z mojej strany všetko. Uvidíme sa v záverečnej diskusii a teraz už odozdávam slovo Michalovi. Nech sa páči, Michal. Ďakujem pekne, takže verím, že sa počujeme, všetko by malo byť nastavené správne, prípadne mi to dajte vedieť, prosím vás, dole pod video. Milí učiteľe, milí učiteľe z Česka a Slovenska, teším sa, že ste si našli dneska čas a že sa budeme aj mať spoločný čas povenovať sa do hĺbky aplikácií Vokeby a hlavne sa pokúsim, aby to malo teda pre vás pridanú hodnotu, Máme tu hosti, učiteľov, ktorí z pracujú, niektorí už odznikli od roku 2018. Máme tu učiteľov, ktorí aplikáciu možno vôbec teda nepoznáte a chcete sa o nej dozvedieť. Čiže pre všetkých vás sa pokúsim, aby bola prínosná a tak môžeme sa myslím do toho pustiť. Zazdieľam vám moju prezentáciu, ktorá začne troška takou viac teóriou, dá sa povedať, ale... Potom premostíme do praktickej časti, tá bude najdlhšia a taká najzaujímavejšia, takže ešte sa trošku zväčším, nech sa lepšie vidíme. Ako povedala Janka, kedykoľvek niečo vám napadne, otázka, napíšte pod video, buď sa k tomu vrátime a stihneme ešte dneska v závere, alebo potom vám to zodpoviem individuálne. Inovatívne prístupy k výužbe jazykov z Vokeby, vítam vás srdečne ešte raz a ideme na to. A moje meno je Michal Ošvac, som softverový inžinier, nie som učiteľ, aj keď cudzie jazyky mám, dá sa povedať, od mladá rád, hlavne teda angličtine, nemčine som sa venoval a tento celý nápad, aj prečo sa tu dnes stretávame, je, že v roku 2018 som sa intenzívne učil, 2017, slovička nemeckého jazyka, chcel som ísť do Rakúska pracovať a intenzívne som čítal knižky v Nemčine, pozeral filmy a slovička som si zapisoval do Excel do tabulky. No a tak vznikol e, prvotný nápad vlastne spraviť aplikáciu, že ako sa tie slovička teraz naučím, tak som spravil prototyp aplikácie a moja sestra učí cudzie jazyky, začali to v škole skúšať a vďaka aj vám sa postupne rozrastla Vokeby do dnešnej podoby. A okrem vo keby som vytvoril aj rovnakú podobnú aplikáciu, ktorá funguje rovnako, ale nie pre škole, ale pre kohokoľvek, pre jednotlivcov, je nazval LengB. Toľko možno ku mne na úvod. Takže čo nás dneska čaká? Poďme, poďme na to. Okrem tohto úvodu najväčšia časť bude, ako som spomínal, praktické ukážky a typy. Naozaj si prejdeme aplikáciu do čo najväčších detajlov. Takže ak by ste niečo nezachytili alebo podobne, môžete sa k tomu potom vrátiť zo zaznamu. Povieme si o referenciách od učiteľov, žiakov, riaditeľov. Pozvem vás do súťaže do ktorej sa dá prihlásiť už len do pondelka 21. vrátane 21.10. No a m, otázky odpovedia, tom bola ocenený, keď vydržíte snáď až do konca. A cieľom aplikácie Vokeby je priniesť takú aj radosť do učenia aj do učenia sa, respektíve keď sa niekto učí slovička alebo keď učíte cudzí jazyk. Celkom dá sa povedať, že sa mi to aj darí, aj podľa prieskumov, kde až 98% používateľov potvrdzuje, že žiaci sa výrazne zlepšujú v oblasti slovnej zásoby cudzích jazykov aj výslovnosti. Čiže aby žiaci získali nejakú motiváciu, naozaj vidia na sebe výsledky a takisto učiteľ, aby sme vám ušetrili, ušetrili zefektívnili prácu, výučbu, aby ste nemuseli niektoré veci robiť. Možno spomeniem ručné opravovanie písom, písomiek, už nemusíte riešiť a podobne. Máme tu aj pekný citát. V súťaži o moto vyhrala v Česku táto verzia, Od odžiakov i učení slovíček môže byť tvoj koníček. Ešte by som vás v takto v úvode rád vyzval, kľudne si robte poznámky. A lepšie si možno niektoré veci tak štruktúralne zachytíte a pre vás to bude prínosnejšie. A nestane sa vám, že by ste zabudli niečo sa prípadne potom spýtať. tak poďme ešte od základu, čo je vo keby online aplikácia funguje online, musíte mať na internet, ale výhoda je, že mobil, tablet, počítač na všetkých zariadeniach funguje, ona sa prispôsobí. Je na učenie slovičok a fráz, môžete tam dať aj vety, naučíš žiakov vyslovnosť, naozaj stále im to prehráva, ako to slovičko, tá fráza znie. Šetri čas, to je taký dosť, dá sa povedať, základný cieľ, aby vám prinesla zefektívnenie výučby, no a motivuje žiakov ako prináša výsledky. Je základné otázky, pre koho je vhodná, je vhodná aj pre mňa, pre môj cudzí jazyk, skoro vždy odpoveď áno, pre základné stredné školy, vo Viedni sa používa na výuku latinského jazyka, naozaj aj v Španielsku sa učia nemecký jazyk, všetky možné kombinácie a všetky možné vekové skupiny, všetky zariadenia, čiže vidíte, že vo keby je taká univerzálna aplikácia a veľmi ma nadchlo nedávno zistenie, a okrem toho, že sme už teda v desiatich európskych krajinách, tak k dnešnému dňu máme už aktívnych 110 tisíc žiakov a stále to rastie aj vďaka spomínanému šampionátu, ale to je počet aktívnych požiateľov, ktorých vo keby naraz dokáže učiť slovička 110 tisíc žiakov paralelne. A kto prístupuje do tej aplikácie? Samozrejme, vy ako učiteľ, žiaci, ale aj bonusom, bonusový prístup majú takí rodičia. Vedia si pozrieť, ako ich deti pracujú, ale nevedia to za nich samozrejme skompletizovať. A riaditeľ uh, školy môže mať prístup. Uh, čo sa týka tohto, tu by som ešte spomenul, že vy ste taký, dá sa povedať, manažér aplikácie, že všetko máte pod palcom, uh, ako, čo sa žiaci učia, ako im to ide a podobne. Vidíte, viete im niektoré veci sprístupniť a podobne. Takže a povieme si o rôznych veciach, ako zadať objednávku, ukážky, typy, novinky a súťaže, to nás všetko dneska čaká, takže môžeme ísť do toho. Prvá vec, ktorá vás neminie, keď chcete vokeby začať používať, je objednávka. Nemusíte sa ničoho báť, je to veľmi jednoduché, stačí ísť na web. Zadanie objednávky, a to znamená trieda počet žiakov cudzí jazyk, môžete si pridať aj viac tried, chodia aj veľké objednávky, naozaj pre 20-30 tried takže uh, to je prvý krok, no a potom už uh, všetko dostanete priamo do e schránky, všetky postupy, krok za krokom, a zvládnete to všetci aj učiteľe, aj žiaci bez problémov. Tu by som to podotkol, tá registrácia sa robí iba raz, čiže už keď mám meno, heslo, už sa ním prihlasujem do budúcna, uh, ďalej už sa neregistrujem a priradenie triedy, no ako si triedu priradím, unikátnym kódom. Každý učiteľ žiakov dostane v tom jednom PDF súbore od nás a vy to len žiakom rozdáte. To je celé. Takto nejak vyzerajú tie inštrukcie. Oni sú úplne identické akurát. Vidíte, že toto je učiteľský uh, inštrukcia alebo teda kód pre priradenie triedy. Potom žiak 1, 2, koľko ich objednáte pre túto triedu. Uh, takže um, je to naozaj priamočiare a jednoduché. Uh, pri tej prvej objednávke, čiže zadáte ju, zaregistrujete sa so žiakmi, priradíte si triedu a už všetky ďalšie do budúcna sa robia tak, že rovno si priradíte už pod svojím účtom triedu, už to je jednoduchšie. Takže je to aj časovne náročné, verím. <laughs> a ako to môže fungovať? Čiže ak by ste začali dneska, objednáme skúšobnú verziu, zaregistrujeme sa, vytvoríme si účty. Ak sa rozhodnete použiť do konca roka aplikáciu, tak keď vám tá mesačná expiruje, zadáte nejakú objednávku a vidíte, že tá registrácia už tu ďalej nefiguruje, už si len normálne každý priradí triedu a fungujete celý školský rok, potom zase ďalší a takto. Veľa z vás to už pozná. Zhrnúte k objednávke, stačí ísť na web, vyplniť formulár, registrácia sa robí iba prvýkrát, keď účet nemáte a zadaním kódu si popriradzujete tredy a môžete ísť na to a pustiť sa do aplikácie, kde ten základný koncept je, že učiteľ postupne zadáva, pridáva učiteľom žiakom tzv. balíky, slovičok. Balík môže mať 6, 8, 10 slovičok alebo fráz, prípadne aj viac. A keď už ten balík zadáte, úloha žiaké je si to splniť, to si ukážeme. Ale ako bónus môžete z tých balíčkov slovné zásoby, teda slovička, ktoré sa žiaci učia zadávať hry, na začiatok na koniec hodiny písomky, ktoré za keby opraví príbehy, to je novinka, to si tiež ukážeme pomocou umelej inteligencie, ako sa dá vygenerovať príbeh v cudzom jazyku s unikátnym obsahom, jedinečným. A to je v podstate celé. Potom samozrejme sledujete nejaké grafy, štatistiky, ako to žiakom ide a podobne. A super, už sme na slade praktické ukážky, takže vypnem prezentáciu a idem na web stránku wokeby.app, kde si to teda ideme celé ukázať. Keby ste sa pýtali, tu sa zadá tá objednávka, objednať, vyskúšať a už len vyplníte triedy a odošlete formulár. A poďme teda do aplikácie. Ja by som sa zároveň veľmi pekne chcel poďakovať. Máme tu online celkovo troch žiakov, plus ja vám ukážem toho štvrtého, ako to vyzerá z jeho pohľadu ktorí čakajú aj teraz na moje inštrukcie, že čo, čo budeme robiť, nemusíte sa báť, ukážeme si nejaké baličky, poklikáme si to, aby ste hneď videli, že čo, čo teda ten učiteľ tam v aplikácii vidí. Troška si to ešte zväčším a ideme na to. Prihlasím sa teda za predpokladu, tu už máme triedy priradené, aby sme sa s tým nezdržiavali. A už som v aplikácii. Dobre, sú tu nejaké časti e-shop správy, podobne. Prejdeme zatiaľ priamo čiaro do tried. Tieto dve mám pripravené na webinár, angličtina a angličtina tretia C. A nehovoril som zatiaľ nič konkrétne o vokeby, ale čo môžem prezradiť je, že máte dve verzie pre deti a štandardnú. A pre, tá pre deti je tak vo veku 4 až 7 rokov, a to je táto a tú verziu si vždy zvolíte pri prvom vstupe do tredy. A tá klasická je už tak od 7-8 rokov. V nej si viete zvoliť takú podverziu, že aby žiaci nemuseli možno písať celé odpovede, ale písmenka napríklad doplňať môžu a podobne. Takže to je na vás, viete si zvoliť verziu na mieru. Začníme tou e, verziou pre deti, naozaj vo veku 4 až 7 rokov. Skúšal som to aj s našim čoskoro trojročným, Uh, malým sinčekom myškom. A je to naozaj len taká klikačka. Vidíme, že už tu máme uh, Ivanu prihlasenú a Janku. No a ja vám teraz ukážem verzia pre deti ešte raz, pre pripomenutie. Dáme hneď balíky. Chceme vytvoriť nejaký balík slovíčok. Po verzii pre deti to funguje takto. Uh, buď sa dáme niečo manuálne, dáme si, že animals ako zvieratka. Dáme niečo v angličtine samozrejme. Iba 4 slovička pre malé deti. A dáme si tu napríklad leu zvieratka. Takže a vidíte, že napíšem pár písmenok. Toto je len jeden zo spôsobov, ako ako, a ako zadať balíček. Potom sú aj nejak združené podľa kategórií. A ešte dáme rybku. Takže vytvoril som balíček pre verziu pre deti a už je tu vytvorený. Čo som nespomenul je, že vy zadávate termín ako deadline, čiže dokedy to žiaci majú splniť. Ja by som teraz už poprosil našich online žiakov a žiačky, aby poklikali ten balík a aby ste aj vy mali ten taký že zážitok z toho žiackého rozhrania, tak ja sa tu tiež prihlasím. Teraz som zmenil účet, respektíve zmením a idem do verzie. Takže vidíte, že už mi tu blíka, a teraz som žiak vo verzii prejti, blíka mi tu nový báliček. A čo je môjim cieľom, vidíte, že ostatní už sú tu online, skoro všetci, spustiť si ho a splniť. Takže pre vašu ukážku. Lion. Počujete výslovnosť? Snake. Tak. Bear. Máme tu štyri slovička a deti si jednoducho poklikajú. Inštrukcie máme vľavo hore. Ktoré sú Klikni na, na repráčik a dvojitým kliknutím češtine, označ obrázok, na ktorom slovenčine. sa slovíčko nachádza. Dobre, čiže vedia si to vypočiť, že čo majú robiť. Takže mám nájsť obrázok snake. Teraz mám možno... Fish. Uh, je toto fish alebo nie je? Chybajú mu plutvy, takže nie. A to je správna odpoveď. A ešte tu jedna metódka. Fish ktorá sa čo skoro verím objaví. To je v podstate buď sú tri repračiky alebo tri obrázky. Lion. No a toto je len prvá úroveň, ako náhle splní tri úrovne, vidíte? Bear. Fish. Lion. Takže bear. Bear. Prvá odpoveď. Dobre, ja to dokončím teda už. Snake. Bear. To bude vlastne... Snake. Už som blízko a bude 100%. Fish. Lion. Tak. Samozrejme, keď neuhádnem, tak to znamená, že vo keby to zaznamená a podľa toho sa prispôsobí. To platí celkovo v aplikácii ako takej. Dobre, pre teraz som splnil prvú úroveň, ešte splním ďalšie dve, tam viac sa bude venovať vo slovičkám tým, ktorých som robil chybu a idem ďalej. Aj vo verzii pre deti je overenie výslovnosti, môžeme si ukázať, Lion, aplikácia mi uznala, ako som vyslovil slovičko Lion a tak ďalej, zase inštrukcie vám prečíta. Dobre, ja by som teda sa pozrel, už tu máme Ivanu, že má nejaké body, alebo teda Ivanku, a teraz som, ako je spolužiak, ale teraz sa zase vráťme do učiteľského režimu. Teraz som to prepol a už som späť ako učiteľ. A už vidím, Andrej, má 36 bodov. Ivanka 26. A keď sa pozrieme, napríklad, tak vidíme, že ona už teraz online, ako to rozprávame, splnila dve úrovne. Pozrieme sa sem. Slovičko fish, ryba tam spravila nejaký preklep. Čiže vy ako čteľte perfektne si pozrieť štatistiky, koľko im to trvalo, ktorá úroveň. To tiež platí pre tú štandardnú verziu. Ukážeme si to. Vidíte, že za minútku to splnila. Um, takže, teraz predpokladám, že ako nás počíva pracuje na tretej úrovni. No a, a, takto si viete pozrieť, ktoré slovička žiakom robia problémy. Je tu nejaký graf bodov za mesiac, za týždeň, počet naučených slovičok, splnených balíčkov a podobne. Takže a, toľko k verzii pre deti a ešte vám ukážem teda a, dáme, že nový balík a, môžete aj vyberať podľa kategórií čiže nejaké aktivity, časti tela a podobne a jednoducho si naklikáte tie slovička, čo chcete. Takže toľko verzií preti a samozrejme tu platí, že raz vytvorený balík si viete potom skopírovať do, do triedy ďalšej alebo inej. Tak, Ivanka už má 82 bodov, takže už je čo skoro bude mať asi splnené aj tretí úroveň. Čiže tri zelené ikonky, balík je splnený. Dobre, uh, poďme teraz späť. Uh, uh, a vidíme, že už aj Erika pracuje a Janka a že sú zelené, že sú online, takže super, pozdravujem všetkých. No a takto to funguje. Čakáme, či niekto bude mať splnený balíček ešte, ak dokončujete. Ale uh, keď poviem do toho detailu, tak tri zelené ikony, balíček je splnený a hotovo. Dobre, a poďme teraz späť k verzii. Pre deti len toľko, žiaci tu majú tiež rebríček. A viete im poslať správu, poslať správu všetkým. A na teraz to myslím stačí na ukážku. Ivanka má 160 bodov, má splnený prvý balík. Kompletne vidíte, teraz to dokončila. A tri zelené ikonky. Super. Ďakujem. Dobre, teraz si môžete oddychnúť, žiaci chvíľku. Um, poďme späť. To sme boli vo verzii pre deti a teraz už sa pustíme do tej tá, kladnej štandardnej verzie, uh, ktorá je od 8 rokov hore, až po maturantov, respektíve aj sa využíva aj v jazykových školách. A to je tá štandardná verzia. Takže poďme do triedy. Uh, verziu pre deti už teraz zatiaľ necháme tak, ale mali ste to ako ukážku prípadne ak učite v materskej uh, škole a podobne. Vidíte, že tu už mám viac vecí, balíky, písomky, hry, príbehy. Skúsime si to všetko, všetko prebehnúť a vyskúšať. Viaci sú online a žiakov poprosím, môžu sa nastaviť do triedy 5. B, angličtina. Dobre, a tu je to už trošku také viac aj sofistikovanejšie a viac možností máte. Ale uh, funguje to rovnako. Vytvoríme nový balík. Uh, učiteľia sa bohužiaľ niekedy toho obávajú, že mám zadať nejaké balíky a že mi to bude možno trvať, ale to vôbec nie je pravda. Práve naopak, je to veľmi jednoduché, rýchle a ja vám to teraz ukážem. A dajme si nejaký prvý balík a pôjdeme cez viac spôsobov. Je tu, že zadať slovička manuálne a ukážem vám tam aj nejaké, nejaké typy. Takže dajme si nejaký, že... Uh, mix tomu názvem, uh, tomu dám názov a teraz odkedy hneď ho uvidia a termín, dokedy si ho majú splniť. Uh, na vysvetlenie toho termínu uh, žiak môže tie tri zelené ikonky získať iba pred termínom. Ako náhle termín uplynie, tie, čo nesplnil mu ze červeným, to vidíte aj vy, aj on, a už môže len balík spustiť a do nekonečna precvičovať, ale už ho nevie splniť akoby. Zase máte možnosť ten termín dodatočne zmeniť a umožniť mu tak dokončenie balíčka. Toľko na upresnenie a poďme na to prvý spôsob zadať slovička manuálne. Dáme si 6 slovičok na ukažku a všimnite si, že začnem písať a dom. Už, mi, už len vykliknem. Strom. Alebo napíšeme ruka. A môžeme napísať auto. A ešte môžeme začať písať aj a, napríklad do anglického polička, že vám to doplní. Slnko je sun a ešte, ešte máme napríklad noha. Um, toto je um, jeden zo spôsobov, ale um, ukážeme si aj všetky ostatné. To je všetko. Môžete dať nejakú poznámku, k nohe dáme, že časť tela, alebo teda stehno, lebo vieme, že, vieme, že noha chodidlo sú troška inak. ak som to správne napísal. A teraz zverejníme balíček. Super. Ja by som poprosil žiakov, že môžu začať balíček Vocabulary Mix vypracovávať. A tu vidíte, že Vokeby automaticky priradilo obrázky. Aj týmto vám šetrí čas, nemusíte hľadať obrázky, rešiť autorské práva a máte obrázky priradené. Ak by sa vám nepozdával, odstranite ho a pre nejaké slovička ako orange, kde to je aj farba, aj pomarač, budete mať na výber, že ktoré konkrétne uh, máte tam vy. Dobre, pokračovať. Čiže to bol prvý spôsob. Takže Vocabulary Mix už žiaci uh, plnia. My si ukážeme zatiaľ ďalší spôsob asi najkomfortnejší import z učebnice. Zoznam učebníc máme na webe, ktoré sú spracované. A keď tu zvolíme napríklad takú známu, že Project, víte koľko ich je tu veľa, aj pre Nemčinu máme a tak ďalej, takže dáme Project 1 a už si len zvolíte nejak, nejaký balíček. Takže Family, super. A vokeby si pamätá aj vašu voľbu, takže sa to uloží a môžete potom pokračovať ďalším balíčkom. Takže tu máme 14 slovíčok. Dáme vložiť do formulára a nazveme to Family Members. Zase, viete si tu niečo doplniť, odstrániť a zverejníme balíček. Opäť s obrázkou na rodinné vzťahy, teda na rodinu a pokračovať. To máme druhý spôsob. Kľudne, ak máte otázku, dajte pod video. Ideme ďalej. Import podľa témy. Máme tu 400 balíkov tematických, čiže keď začneme písať napríklad uh, neviem, Vianoce, tak tu sú 4 balíky k téme Vianoce. To je pre všetky jazyky, všetky kombinácie, takže môžete importovať celý balíček alebo si nakombinovať. Keď importujeme celý balík, tak ho vložíme ako celok a viete si prípadne vyklikať slovička z viacerých. Balíčkov. Veľmi jednoduché slovička mám tu, viem si ich doupraviť a dám balíček zverejniť. Zase obrázky, super. A pokračujeme, už sa blížime k záveru. To znamená import z existujúceho balíčka. Ukazovať si to nemusíme, možno popíšem, že viete si tu zo svojich iných tried aktuálnych, alebo už z tých z minulosti, z minulosti školského roka, pohodlne balík skopírovať. Čiže tu máme niečo 2020, Máme tu nejaké farby, tak tiež si spravíme. A takto si z minulosti, z roku 2020, skopírujem nejaký balík s farbami. Otovo, klik, klik, máme to. Tu je to orange, čo som spomínal, takže dáme farbu. Výborne. A ešte je tu posledný spôsob. Ak máte slovička, niektorí učiteľa tak majú, že v tabulkách, v Exceloch, tak dajú sa sem nakopírovať. Ja som si to už pripravil, čiže dal som tu nejaké slovička, čo by ste mali možno aj v tabulke, veď chceli vety, aby sme mali aj nejakú ukážku viet, ako sa máš a tak ďalej. A k tomu preklady jednoducho dáte do druhého polička a pokračovať. Znova, môžeme si to doupraviť, ak treba, a, a ešte tu dáme vety zverejniť balík a týmto končíme komplexnú ukážku vytvárania baličkov. Uh, balíčkov. Čo by som doplnil, vy si viete balíky ešte aj sdielať s kolegami, časti nastavenia na hlavnej obrazovke sa prepojíte a už si môžete kopírovať jeden od druhého. Baličky vieme teraz takto ísť do detailu, pozrieť si stav žiakov, uh, slovička, upraviť. A tu je v nastaveniach balíčka zase zmena termínu v prípade potreby. Môžeme to dať no, napríklad do konca mesiaca uložiť. A balík môžete odstrániť, samozrejme. Dobre, pre e, dlhoročných vokeby učiteľov novinka, o ktorej už možno viete, v časti nastavenia triedy existuje možnosť e, zapnúť si tzv. Že draft. Uložiť balík ako draft. To znamená, že ak chcete priebežne nejaký balík si vytvoriť a potom ho doupravovať a až zverejní neskôr, tak si to zapnite v nastaveniach triedy a takto to vyzerá dáme zase import z učebnice, vidíte tu sme skončili unit B2 tak dáme 2C a vložíme toto formulára, len vám to chcem ukázať ten draft ako funguje, čiže tuto dole máme teraz tlačidlo uložiť ako draft, čiže žiaci to nevidia a je tu červený draft, ten môžete teraz ľubovoľne meniť alebo aj odstrániť, meniť, meniť až na konci, keď ho chcete zverejniť ho zverejníte, to je celé takže aj takéto veci sú tu a poďme už sa pozrieť na žiakov, ktorí uh, klikajú vidíme, že už sú tu nejaké body um, myslím, že som hovoril ten balík ktorý bol prvý uh, tento Vocabulary Mix takže no super, Ivanka a Erika už majú až dve úrovne za chvíľu už budú mať aj tri. Janka robí zatiaľ asi druhú. A aby ste to aj videli, teda to je dôležité z pohľadu žiaka, takým ostatným dokončia. Zase som ako žiak a ideme sa na to pozrieť. Um... Poďme sa rovno, rovno pozrieť alebo vhúpnúť do toho predsvičovania. Mám možnosť nahlasiť chybu, ak učiteľ spraví preklep. Tree. Mám možnosť označiť si slovičko. Hand. Napríklad ruka, ktoré už viem. Car. A tak ďalej. Prejdeme si intro. A ideme. Uh, slnko. Doplňam písomka. Je tu celkovo 10 metód. Dokonca aj špeciálne pre vety. Tie si možno stihneme ukázať. Takže zase nájsť obrázok. A uh, doplniť písmenka. Tá prvá úroveň je taká House. jednoduchšia samozrejme nájsť správny pár. Takže v tomto prípade jediný správny pár je auto. Ako náhle spravím chybu, tak to o keby tiež zaznamená samozrejme a Sun. pracuje s tou informáciou ďalej. Čiže je to taký individuálny prístup. Dobre. House. A za účelom ukážky prejdeme len do tejto polovice, aby sme šetrili čas. Už som v checkpointe, čo vo verzii prejti nebolo, mám 50%, takže môžem odísť a už budem pokračovať od polovičky. Vidíte, že dole mám polovičku prvej úrovne. Overenie výslovnosti funguje rovnako ako vo verzii prejti, iba kliknem na mikrofónik a poviem slovičko. Dôležitá informácia, žiaci môžu povedať slovičko aj vo vete. This is my house. Vidíte, čo troška pridá aj takej možno kreativite. A, takže nie len slovičko, ale môžeme ho použiť aj v kontexte, čo je super. Dobre, vrátime sa späť a, a pôjdeme ešte a, k tomuto základnému prehľadu žiaka vo verzii tejto štandardnej. B-Days, perfektná novinka, ktorá hovorí o tom, že koľko mám B-Days, koľko dní po sebe som nahral 200 walk points. Čiže naozaj niektorí žiaci sú namotivovaní. 200 nie je veľa, ale dáva to žiakom taký dobrý, dá sa povedať, návyk, pravidelnosť. Troška aspoň niečo poklikať, precvičiť si a upevňovať si to. Naozaj žiaci to ťahali až do 31. augusta, niektorí aby mali čo najväčšiu šnúru. V Duolingu sa to volá, že streak. Uh, tu sa to volá B-days, čo najviac dní po sebe, kedy nahrám 200 bodov, takže tu v tabulke potom vidíme takéto oranžové číselko. Erika už nahrala za dneska 200 plus bodov, tak už má jeden a tak to môže pokračovať. Uh, dobre, to je jedna vec. Uh, druhá vec je rebríček, uh, samozrejme triedy, žiaci sú motivovaní predbiehať sa a uh, súťažiť. Je to aj taká pozitívna motivácia, chcem byť prvý, ale aj taká, že keď som posledný a nič som si nesplnil, tak Uh, troška je to také, že nechcem tu mať úplne že nulu takže snažíme sa takto motivovať sú tu aj, aj hry hra, hra, ktorú si spustíš sám žiak to vám len ukážem, volá sa Quick Click a je tak, že 120 sekúnd mi beží a ja tu vlastne Green. klikám najskôr v prvej tretine, v prvých 40 sekúndach uh, z dvoch možností potom sa to prepne na viac Možnosti... Why are you here? A ešte vám ukážem teda tú druhú tretinku. Grandmother, grandma. Super. Strom. Tam niečo nesprávno. Keď tam nesprávno odpovedť, vidíte, že vokeby žiakovi poskytne spätnú väzbu. Kde spravil chybu, ako vie si to pozrieť. Aha, tuto sa to písmenko nepíše, alebo píše sa iné. What is your name? Dobre, mám už 6 správnych. No a už sa mi zobrazili dve a dve. Dobre, takisto nepojme úplne do konca. Na konci vidím rebríček triedy za aktuálny mesiac alebo nejaký, že wow, kto spravil rekord za tento mesiac a tak ďalej. Čiže to je také spestrenie quick click hra, ktorú si spúšťaš jak sám. A potom vidím nejaké svoje grafy. Teraz ja ako žiak som nahral 20 bodov, vidím tu um, pre mňa graf naučených slovičok a graf bodov. Um, toľko možno teda k tomuto rozhraniu žiaka. Učiteľa žiak si môže písať poznámky, čiže vytvoriť novú poznámku. B sačíta B a nie B. Výborne. Dám si to červenou a ako dôležité. Vy si môžete tiež na hodinách takéto pripomienky, takéto poznámky písať. Viete si ich aj upraviť a odstrániť. Takže super funkcionalita. A to je v kocke takto všetko. Samozrejme ešte nás čakajú hry písomky, tak ideme trošku ďalej. Ja by som ešte sa pozrel teda naspäť, už sme ako učiteľia a vidíme, že Erika má 3 úrovne splnené. Je tam síce len 6 slovíčok, ale vidíte, že to není na dlho. Je to v pár minútach to splnenie jednej úrovne. Takže Žiakom to nezabere veľa času a ten systém predsvičania je taký sofistikovanejší, že im to naozaj dôkladne si to predsvičia. Dobre, čo teda, dobre uh, máme splnené balíky, ale čo ďalej, aby to nebolo len o tomto, tak práve vtedy nastupuje na rad ďalší modul a to sú písomky. Tak poďme do písomiek, zase sme v angličtine 5 a stále zostávame, doposiaľ neboli vytvorené, tak poďme si dať písomku um, napríklad z tých farieb dáme pokračovať. Samozrejme odporúčam vám zadať nejaký 1-2 baličky, potom dať písomku hru, potom zase uh, ísť takým nejakým štýlom. A využite písomky určite dobre, lebo pred ňou si to žiaci ešte, ešte poklikajú. Môžeme zvoliť náhodne nejaké slovička, alebo si zvolíme, ktoré chceme. Dáme tu také jednoduchšie a pokračovať. Je tu konfigurácia samozrejme, takže Chceme jednosmerný preklad, alebo obojsmerný. Logicky pri obojsmernom budú mať dvakrát viac úloh, takže dáme jednosmerný. Chceme, aby žiaci videli hneď výsledok? Buď áno, a on sa im hneď zobrazí, napríklad správne až 80%, alebo nie, neuvidia nič, alebo publikovať výsledky neskôr, že si to chcem skontrolovať. Tak dám publikovať neskôr. Časový limit dajme 15 sekúnd, spustiť pre celú triedu, alebo len pre jedného dvoch, viete dať. Dajme celú triedu. No a čo je dôležité, pís písomku viete spustiť teraz alebo aj naplánovať na konkrétny dátum a čas a vôbec nemusíte byť online. Dajme spustiť teraz a ja by som poprosil žiakov v triede, teraz vidíte písomku a spravím taký, taký magický krok teraz a budete mať vľavo učiteľa a vpravo žiaka, aby sme teda videli že vľavo som učiteľ a vpravo žiak. Že písomka z pohľadu žiaka. Ideme na to. V triede mám tlačidlo spustiť písomku v hornej časti, takže si ju spustím. A o 5 sekúnd vidíme Erika a Ivana, Ivana už píšu. A už budem aj ja, som Andrej Novák, takže žltá, yellow. Bude to rýchle, keďže tých slovíčok veľa nemáme. V Nemčine napríklad tu je ešte aj pomocná klavesnica, Uh, pre tie špeciálne písmenka. Všetci píšeme výborne, teším sa, že sme tu všetci. Black tan 2K, ako preklep. A dokončím to uh, do konca. Aj tam som spravil chybu. Výborne. Zabudol som E napísať omylom. Uh, dobre, hotovo všetci. Vidíte, že ja som tu spravil nejaké chyby, ostatní sú 100%. Takže môžem zavidieť. Ale teraz písomku ukončíme. Už sme zase ako učiteľ. A čo môžeme teraz urobiť? Keďže sme dali publikovať výsledky neskôr, tak ja ako učiteľ si pozriem detaily a pozriem, aha, ten Andrej tam spravil dve chyby. Preklep, tuto zabudol Ečko, pričom viem, že on to vie na hodine, že mi povedal, že to je Orange. Tak uznám mu to, uznám mu aj toto, tu mu napíšem komentár, pozor, a napíš, napísom ku mu napíšem uh, na budúce opatrnejšie, a uložíme. Dobre, super. A vypublikujeme výsledky. Takže toľko k písomke. Samozrejme, môžete si ju potom skopírovať, zmazať, stiahnuť pre žiakov, ak niekto náhodou nemá možnosť pracovať v aplikácii alebo chcete mu dať písomnú formu, tak takto to vyzerá. A mm, to je všetko. Čiže čo teraz vidíš, jak Pozrieme sa na to. Ja ako Andrej Žiak teraz v triede si pozriem, že Tiete, nová správa od učiteľa. Výsledky písomky boli zverejnené. Angličtina, výsledky písomiek. Super, dá sa to jedným klikom. Ideme do angličtiny a dole sú výsledky písomiek. A teraz si tu kliknem. Super, mám, wow, že učiteľ mi to uznal 6 zo 6 ich. Ďakujem, teším sa, mám jednotku a to je všetko. Dobre, toľko k písomkám. Viac nejdeme, viac ani netreba. V podstate sme si to celé ukázali. A ideme na ďalší modul. Taký zaujímavý, že hry. Poďme na to. Zase je ich tu viac, ja ich popíšem. Neukážem si úplne všetky typy, ale čo je dôležité si uvedomiť. Môžete dať že sa hrá na rýchlosť. To znamená, že kto najrychlejšie odpovie, má, dajme tomu, bod. A kto má x bodov, tak hra končí, vyhral. Um, keď hráme na rýchlosť, môžeme dať jednotlivcov aj skupiny. Um, keď sa hrá na jednotlivcov, každý hrá sám za seba. Keď sa hrajú na skupiny, tak žiak zo skupiny, keď je najrychlejší, tak skupina ako celok získa bod. Môže to byť 20 žiakov, 4 skupiny uh, po 5 alebo 5 skupín po 4. To je teraz jedno. A, takže ukážeme si jednu skupinovú hru, keďže sme tu teraz štyria ja žiaci budeme skupina, že 2x2 a dáme si načas, najrychlejší vyhráva. Takže najrychlejší vyhráva a dáme si napríklad tie farby pokračovať. Teraz žiakov poprosím, aby v triede sa zase zapli teda mobil niekto a, a každý aby sa prihlásil. Poďme znova do tohto režimu, že v právo som ako žiak a mám tu prihlásiť sa do hry. Ivana, Erika už sú tu, ja sa prihlasím, Andrej je tu, čakáme ešte, myslím, Janku. A keď sa prihlasia Janka, tak budeme štyria a dá sa pokračovať, lebo pri troch sa skupinová hra hradne dá a je tu aj Janka, super. Už sme všetci, počet skupín, není moc možností, teraz dve, dáme iba do troch bodov, že hráme a čas dáme 10 sekúnd, to ide rýchlo. Prestávka stačí 5 sekúnd medzi slovíčkami. Dobre, skupiny už všetci vidia, ako sme rozdelení. Super, ja som s, Ivanom Ivanou a Erika s Jankou. Ideme spustiť hru. Môžeme si pustiť ešte aj hudbu. A hudbu na teraz vypnem a máte tu rôzne pesničky. Vľavo ako učiteľ, ja to troška Ivanke kazím. Sice nie, ona nám ťaha body teraz, keď ja sa nemám čas tomu venovať. A bol som najrychlejší, dve sekundy. Super, Ivanka, ideme. Už máme, myslím, dva body v tabulke. Teraz to uvidíme. Tak, máme dva body ako skupina B a ideme. Zase som bol najrychlejší. Takže som získal tretí bod pre našu skupinu a vyhrávame. Samozrejme, keby sme jednotlivci, ideme sami za seba a žiaci získajú aj tu body. Čiže nielen za plnenie balíčka, presvičovanie, ale aj za hry. Super. To je hra najrychlejšie vyhráva a na skupiny. A ja tu ešte spustím inú hru. Najlepší vyhráva. To je spravodlivšie troška v tom, že um, najlepší znamená, že máme na to viac času všetci. Čiže keď ma, nejde o rýchlosť, ale o správnosť. Dáme tu teraz napríklad dáme toto. Viete si nakombinovať z viacerých balíkov samozrejme. A poprosil by som žiakov teraz znova, aby sme sa prihlasili. Teraz ideme teda ako jednotlivci, preto je minimálny počet 2 a nie 4. Vidíte, že už môžem pokračovať, keď sme dvaja, ale počkáme ešte Janku a Ivanku. A ide, už vieme ako žiaci, že ide o to, že najlepší vyhráva. Takže ešte toto si ukážeme. Čakáme na Janku a keď vyklikne už je tu. Dáme pokračovať. Zase dáme len 3 body, dám tie najnižšie limity, aby sme veľa času tu nestravili. Nech postíhame. No a už sme pripravení, žiaci vidia, že mám 10 sekúnd, hráme do 3, štart. Tak, auto. Odpovedal som správne, ale teraz čakám, lebo vlastne všetci máme tých 10 sekúnd a je nás viac. To znamená, že môžeme tu mať na konci teoreticky aj viac výťazov, pokiaľ všetci odpovedia správne. Teraz neodpoviem, respektíve dám nesprávne. Som červený, dal som nesprávne. No, a teraz vlastne vidíme, že kto získa tretí bod, môže byť viac prvých miest. Tak ja už prvý asi nebudem teraz, lebo získam maximálne dva, ale už by sme mali skončiť. Výťazom hry sú Erika, Ivanka, Janka, lebo získali 3 body. Čiže predstavte si to na 20 žiakoch, či čiže uh, zase žiakov to oboduje. Dobre, super. Uh, ja by som teraz ešte odprezentoval prezentoval v krátkosti ak uhádaj na čo myslím. V skratke funguje tak, máte to tu rozpísané, žiaci sa dajú do dvojic a postupne hádajú na čo ten druhý myslí. Samozrejme na čo myslí tomu ukáže aplikácia a druhý sa pýta otázky. Potom sa úlohy vymenia no a následne sa celá trieda trochu inak zoradí, aby sa vystriedal každý s každým. Takže takto to funguje. Zvolíme opäť balíček zvierata. Spustili sme prihlasovanie. Všetky slovička sú vhodné do tejto hry, tak ich necháme zaškrtnuté. No a máme tu teraz troch žiakov. Pri nepárnom počte sa do hry zapojí aj učiteľ. Takže teraz máme troch. Ja sa tu pridám ako žiak. Dobre, takže už sú tu 4 žiaci, učiteľ teraz do hry vstupovať nebude, keďže je to párny počet. Všetky slovička sú vhodné do hry, nemusíme nič odškrtávať a dáme pokračovať. Budeme hrať do 3, takže kto 3 ako prvý uhadne, vyhráva. Čas na odpoveď 30 sekúnd, prestavka 15. Dobre, tu som ako Martin, takže budem hrať prvé kolo s Janou a môžeme teda ako učiteľ spustiť hru. Jana mi kladie otázky, ja mám na mobile, že si myslím toto slovičko. A musíme odpovedať áno, nie, ona sa pýta a až zisti, že to je v podstate medveď tvojimi otázkami napríklad. Tak Jana to napíše ako odpoveď a získa, získa bod v tomto kole. Počkame, ešte máme na to 7 sekúnd. Vidíme, že Jana odpovedala správne, takže získala bod. Teraz sa udeje to, že si iba vymeníme úlohu. Ona bude mať slovičko na mobile alebo na tablete a ja sa budem snažiť ho uhadnúť. Takže Jana si myslí nejaké slovičko, ja sa pýtam, že uh, napríklad uh, Does it have any legs? Má nejaké nohy a podobne keď odpovie nie, tak ja sa spýtam, že, že, can it swim, vie to plávať. Ona odpovie áno a ja už skúsim typnúť, že či to je ryba. A ona povie, že áno, je to ryba, tak napíšem. Vidím, že som odpovedal správne. No a teraz sa udeje to, že po prestávke sa dvojice zmenia, čiže žiaci sa poposúvajú, žiak alebo teda žiačka označená hviezdičkou zostáva na svojom mieste a takto to ide dokola, až kým vlastne niekto nezíska tie 3 body. Takže v ďalšom kole sa ma pýta už iný žiak a jeho úlohou je teraz tiež zistiť, že myslím na fish ako rybu, tak mi kladie otázky. Ako náhle niekto získa 3 body, hra končí, žiaci získajú body. To je v podstate všetko, takže toto zatiaľ stačí len na takú ukážku. A teraz by sme šli na tú horúcu novinku pre tento školský rok a, s názvom príbehy. Takže znova ideme do triedy, žiaci zostanete v 5. B a posledná časť, posledný modul s balíčkou vieme spustiť príbehy. Ako to funguje? Dám nový príbeh, chcem tam dať napríklad ten mix a farby. Do príbehu chcem dať 4 slovička, napríklad... Auto, zelená, dáme červená a slnko. Dobre, to je teraz na ukážku jedno, dáme pokračovať. A teraz vy si viete zvoliť úroveň od A1 po C2 dokonca. A zvoliť dokonca nejaký, že dáme priebehový čas a iné veci. Takže dáme priebehový čas a dĺžka príbehu, krátka, stredne, dlhá, dlhá. Zase dáme len krátku a dáme vygenerovať príbeh. Vokeby teraz vygeneruje príbeh a vidíme tu, že slnko svieti, červené auto ide po zelenej ceste a tak ďalej. Čiže sú to tie slovička. Novinkou je možnosť príbeh upraviť. Čiže the sky is blue, is, dáme, very beautiful, Uložiť. Čiže nejaké zmeny tu môžem porobiť a skontroloval som text. Dobre, super. Tak žiaci, už som príbeh zverejnil a môžete si ho splniť. ako funguje splnenie príbehu vám zatiaľ ukážem ja. Zase sa prepnem do účtu Andreja Žiaka alebo Andreja Nováka tu máme. Takže v triede vám naskočí príbeh, už tu máme druhý. Toto je on. Slnečný, alebo teda jasný deň. No a žiaci jednoducho si spustia príbeh, nevidia text. The sun is shining. A red car drives on a green road. Som The driver is happy. Som He sees trees and flowers. Ona sa The sky is blue. Dobrý, The day is very beautiful. He smiles and čiže Za vypočutie som získal 10 bodov. Super. Môžem si to prehrať znova. Čiže žiac je viackrát. Dáme pokračovať. A znova si to môžeme pustiť. The sun is a red car on a green road. Ako som to stopol. Uh, the, the sun is shining. The red car. Pardon. Tak to by to malo byť. A red car drives on a green road. The driver is happy. He sees trees and flowers. The sky is blue. The day is very beautiful. He smiles and sings in the car. Super príbeh a si to. Možno som sa zmýlil. Takže nie. Bodov, na náhradnú tla... na <laughs> nahrávania, prečítaj celý príbeh. Čiže Uh, môžete kľudne aj žiaci niečo nahrať, aspoň sa budeme počuť, aspoň pár viet. A teraz dáme aspoň ukážku za Andrea Nováka, Andrea Žiaka. The sun is shining. Dáme len 5 sekúnd, ja si to môžem vypočuť po sebe. The sun is shining. Takže keď som spokojný, môžem to nahrať teda buď od znova, ak nie som, ale ak som, tak to odošlem. Čakám na učiteľa, ktorý mi to ešte vypočuje o hodnotí a o komentuje a práve preto sa teraz vrátim do učiteľského režimu a už tu máme uh, niečo na ohodnotenie. Takže máme tu Andrej Novák, uh, to som ja, to je tam 5 sekúnd. Počujete? The sun is shining. A tak ďalej. Dám mu 4 hviezdičky. Poviem, že fajn. Ak by mi poslal zlú val, nahrávku, ten nič rozumieť, môžem to zamietnúť a nahrať ďalšiu. Dobre. Podobne môžeme, môžeme vlastne ohodnotiť ostatné nahrávky a potom vidieť uh, detailne hodnotenie a prehráme si to znova. Vidíme, koľkokrát si to žiak prehral, koľko pokusov mal na splnenie úlohy a tak ďalej. Čiže naozaj, čo sa týka príbehov, tak to hodnotenie spokojnosti je na úrovni 98% zo strany žiakov, či vnímajú pozitívne. A zo strany učiteľov sme dostali priemere známku jednotku na vzorke 190 respondentov, myslím, že to bolo. Takže super. Dobre, to sme si prešli, myslím, všetko. A ako učiteľ ešte čo môžem robiť? Môžem žiakov poslať uh, individuálnu správu, môžem poslať správu všetkým, tak sa poďakujeme za spoluprácu, ďakujeme, v včelička a všetkým upošleme. Tak, čo vidí teraz žiak na hlavnej obrazovke, že mu prišla správa, nová správa od učiteľa, ďakujeme a podpis. Dobre, naspäť uh, do režimu učiteľa. Takže vidíme, že ja už som si upozrel <tú>, tú správičku. To je jedna vec. Potom vidíme samozrejme rebríček, splnené balíky, môžeme si poklikať, uh, pozrieť tie detaily, čo sme sa bavili, že vlastne uh, kde robíš jak chyby, koľko slovičok sa naučil a podobne. A ešte sa vráťme na tú hlavnú obrazovku, kde je rebríček. Vidíme B-Days ako novinku. Už máme tu niekto po jednom. Takže zajtra pokračujeme. Kto je online, offline. A body môžeme nulovať. Teraz máme rebríček. Vysvetlím. Sú dva typy rebríčkov. Od vzniku triedy, odkedy ju objednáte stále a tam môžete body nulovať. Čiže to je na vás, čo vám viac vyhovuje. Napríklad raz mesačne vynulujem všetky body. Ale v časti nastavenia triedy môžem dať aj iný typ rebríčku. To znamená rebríček, kde je iba súčet za posledných 7, 10 alebo 14 dní. Čiže tam musíš jak pracovať stále, aby bol napríklad prvý nestačí mu nahrať veľa bodov ako v štandardnom type a mesiac má kľud, dáme tomu, ale keď to teda tiež za posledných 7 súče, tak musí stále pracovať. Um, čo, čo, si tu viete ponastavovať, takže... Hello from Feel free to this teraz text. nejakú um, vetu, kde môžete nastaviť pre, pri predsvičovaní žiaci. Hello from Waka Rýchlo z rečí môžete dať ženský, mužský hlas. Hello from Walker Záleží podľa jazyka. Či chcete automaticky prehrať, vy som zodporúčam nechať zapnuté. Verzia. Viete zmeniť verziu tejto triedy aj na tú pre deti, alebo na tú klasickú bez písania. Tu je jediný rozdiel bez písania, keďže nechcete, aby žiaci písali, tak je to okleštené, že im, nemôžete im dať ani písanky, ani hry. Ale pri tom precvičovaní, nebude, nebude sa zobrazovať metóda, že musia celé slovičko alebo vetu napísať. Dobre, um, takže to bola klasická verzia, ideme nižšie, nejaké notifikácie mailové si viete vypnúť, zapnúť, novinkové e mailové notifikácie žiakov o nov novom balíčku. Draft sme si ukázali, aj tybrev môžete dať uh, striktný režim alebo taký tolerantnejší pre to overenie výslovnosti. No a či chcete, aby žiaci museli v češtine a slovenčine zadať veľké malé písmená alebo diakritiku, uh, je to na vás. V Nemčine napríklad by som odporučil presné zadávanie veľkých malých písmen mať zapnuté, lebo tam sú podstatné mená vždy veľkým písmenom, čo je dôležité uh, vedieť. O, dobre, toľko nastavenia triedy, ideme späť do tej triedy, no a to sme si ukázali už takmer všetko. V sekcii kody pre žiakov si viete manažovať, kto si ktorým kodom teda priradil triedu, tak vidíte, kedy, viete kód z triedy aj uvoľniť, odstrániť žiaka preč, alebo si ho presuniete, ak sa žiak zmenil nejakú triedu skupinu, tak vy si kód prehodíte. Dobre, zároveň žiakom teda ďakujem všetkým za spoluprácu, už sa môžete odhlasiť. A, zvyšok webinára už nebudeme mať teraz ukážky. No a čiže kód môžete uvoľniť a presunúť aj do úplne inej triedy. A prístup pre rodičov si ešte ukážeme. Takže keď tu kliknete a aktivujete to, tak rodičia sa prihlasujú rovnakým menom ako žiaci, ale majú nejaké iné špeciálne rodičovské heslo. Samozrejme, že rodič si to len pokliká, nevie plniť úlohy ani hry a podobne. Stiahnuť PDF som dal teraz, takže budete vidieť PDF súbor. Tak toto vyzerá. Podobné inštrukcie, akurát trošku jednoduchšie meno, heslo. Výborne. A dáme späť. A poznámky som ukázal už, aká je toto isté ako učiteľa. No a toľko ku klasickej verzii, čiže tá kapitola sa teraz môže uzatvoriť. Môžete vytlačiť žiakom diplomy, tlačítko režim žiaka. Ja ako učiteľ sa viem dať uh, do režimu žiaka, vyskúšať si to. Jediný rozdiel je, že žiaci vás nevidia v rebríčku, ste skrytí. Ale ak si to chcete poklikať, môžete. Pre všetkých žiakov, ak máme teda veľa tried, tak je tu nejaký, nejaký sumár celkový, aby ste nemuseli do každej triedy klikať. No, viete si tu doobjednať prístupy, ak vám pribudne žiak do triedy. A už tu je len nastavenie archív tried, takže spomeniem v archíve, vidíme všetky minuloročné triedy, ak by ste potrebovali si niečo pozrieť. A zo všetkých archívnych tried, alebo už neaktívnych, si tiež viete kopírovať balíčky na dva kliky, na dve kliknutia. A ešte tá základná časť nastavenia na hlavnej obrazovke, tak rýchlosť precvičovania, ako rýchlosť sa imenia slovička. Na mobile aplikácia má aj zvukové efekty, aj zavibruje, čo je také priateľské, dá sa toto vypnúť, zapnúť, je tu aj dark mode, čiže ak chcete šetriť zrak večer, tak si ho zapnite a môžeme si dať aplikáciu do češtiny. To mám česky a tu si môžete ešte v nastaveniach na hlavnej obrazovke pridať kolegov, ďalšiu triedu si pridať pomocou kódu, zmeniť si e-mail a už sme v závere, čiže samozrejme zmena hesla. A dôležitá vec, ako náhle za vami žiak, že pani všelka, mám problém, zabudol som meno alebo heslo, tak vy na hlavnej obrazovke zidete do tejto sekcie nastavenia, pôjdete dole a zresetujete žiakový heslo. A funguje to samozrejme len vtedy, keď žiaka v triede máte, vidíte ho tam a tu vidíme napríklad Eriku, Ivanu a keď kliknem sem, tak k tomuto prihlasacemu menu vytvorím nové heslo, ktorý sa žiak prihlási, už sa dostane do aplikácie a nastaví si vlastné heslo. Lebo toto bude nejaké písmenka čísla. Super, dobre, takže sme to prešli dosť do detailu a ešte tu máme na hlavnej obrazovke zaujímavé tlačidlo, čo som si nechal aj na a respektíve dve, e-shop v prípade nejakých reklamných predmetov, teraz zvažujeme aj trička, ak by ste chceli, dá sa tu doobjednať. A celkový rebríček. Žiaci okrem súťaženia v rebríčku triedy súťažia aj v okrese, v kraji, aj v Česku alebo v Slovensku každý mesiac. Čiže vidíme tu napríklad, Ivanka Novotná je na Slovensku 3587. miesto, 610. v kraji a 19. v okrese. Ako náhle žiak skončí v jednom z rebríčkov v top 10 za daný mesiac, tak vám tu príbudne v sekcii ocenení žiaci. Vidíme, že Ivanka v 7. mesiaci v júli 2024 získala okrese 3. miesto. Napríklad. A tu máte všetky úspechy vašich žiakov. Čiže takto to funguje. No a ten kraj, okres im môžete zmeniť, ak sa pomýlili. Alebo vám to nesedí. A to je uh, všetko. Čiže naozaj žiaci sa vedia porovnať aj s ostatnými z okresu, z kraja a bojovať o umiestnenie. Uh, výborne, takže to by bolo všetko k aplikácii v OKB. Viem, že to bolo asi viac, ale pokryli sme to úplne že, uh, do detailov. Takže teraz by som vlastne sa vrátil do prezentácie. Hru Hádaj na čo myslím, vám dopošlem samotné video, kde je to pekne odprezentované, ako to funguje. A to nám dneska až tak technicky možno nevyšlo, ale ostatné veci ste videli pekne. Dobre, takže môžeme sa odhlasiť a sme na prihlasovacej obrazovke. Takže vráťme sa do prezentácie, nech ešte stihneme dokončiť. Po praktických ukážkach príbehy sme si ukázali čiže žiak si to vypočuje kľudne viackrát kľude doma takisto to v kľude potom splní úlohu náhra na mikrofón čiže získa tak sebavedomie a seba dôveru trošku rozprávať a učiteľ to ohodnotí. Vokeby odporúčam používať kvôli teda tej efektívnejšej výučbe naozaj môžete v podstate rátať s tým, že záručenie, tie výsledky prídu, keďže to potvrdzuje 98% takmer všetci a, a zo všetkých prieskumov. Máte prehľad o tom, ako žiaci pracujú. Aplikácia vám pomôže, ona ako som hovoril, naraz dokáže robiť so 110 tisíc žiakmi s každým individuálne, takže a, učiteľ častokrát má problém, v triede sa možno naraz povenovať viacerým, a, nedá sa to fyzicky, a, takže motivačné súťaže o ceny sú každý mesiac, Uh, už troška preme potom aj k súťažiam. A umelá inteligencia sleduje, kde kto aké chyby robí a podľa toho sa im venuje. A prístup pre riaditeľa, to vám pošleme vždy mailom k objednávke. Môžete mm, riaditeľovi preposlať a on potom bude vidieť nejaké štatistiky. Posielame mesačný report vždy aj učiteľom za minulý mesiac. Čiže vždy 1.11. pôjde report za október, za 10. mesiac a aj riaditeľom. Uh, Riaditeľ to vidí takto, že trieda balíky, písomky, hry a už aj príbehy tam vidí. Takže ako učiteľia žiaci pracujú, vie si to pozrieť. Dokonca vidí aj žiakov. Uh, tie novinky som spomínal. Viete dať e-mailovú notifikáciu na žiakov o vytvorení balíčka b days príbehy. To sme si všetko s draftmi odprezentovali, aj mesačný report som. Práve spomenul. A na čo sa môžete tešiť? A dokončujeme vyhlásenie súťaže učiteľom alebo riaditeľom. Takže môžete si vytvoriť súťaž napríklad od 1.11. do konca roka a poviete, že súťažia celé triedy alebo jednotlivci, ktoré triedy a tak ďalej. A, a môžete a sledovať a vyhodnotiť súťaž aj vy. vyhodnotiť u Vokeby. To, v tom vám to uľahčí. Precíčanie problémových slovíčok je teraz v príprave a nová hra, podobná ako Quick Click, ktorú si žiaci spustia. Dobre, a aplikácia dostala ocenie Inovatívny čin Roka v roku 2022 a dostali sme sa aj v roku 2020 do top 10 pomov na internete Slovenskom o vyhľadávaní zo so všetkých pojmov. A tu je spätná väzba, máme pripravené, vám aj môžem pustiť video feedback od pani učiteľky, taký krátky na minútku alebo zo strých od učiteľov, takže um, naozaj tá spätná väzba je veľmi, veľmi pozitívna aj pre deti s poruchami učenia, aj pre deti, ktoré ťažko namotivovať, presvedčiť a tu je od žiakov niečo, môžete si prečítať, takže Vidíte, že motivuje ma to, pomohlo mi to, klobúk dole, zlepšila sa moja výslovnosť a tak ďalej pustím vám krátku referenciu teda od uh, učiteľo. nech sa páči. Za ty roky, kdy používáme aplikaci Vokabí, tak se mi potvrdilo, že žáky baví, je interaktivní, neustále si opakují slovíčka, která jsou případně pro ně problematická a žáci si je osvojí, opravdu si je osvojí. Nejde o pouhé klikání na ikonky, na obrázky, ale žáci a tak ve výsledku skutečne umí zadané výrazy používať i aktivne. Tak ako keby v úvodzovkách nakopli, všetky deti sa učiť, aj ich to bavilo. A vlastne ja som to ešte využila aj pre deti s tými špeciálnymi poruchami, tak aj v oblasti týchto špeciálnych poruch sa nám to osvedčilo, či už to je dyslexia alebo dysgrafia, dokonca aj znižená komunikačná schopnosť u detí. Uh, takže tie deti to veľmi posúva nielen v angličtine, ale vlastne v tom materinskom jazyku. Deťom sa to veľmi páči a rodičom tiež. Rodičia no, sú tiež spokojní, že je to také uh, rukolapné, že môžu tie deti hneď vidieť, ako si to splnia tie balíky, ako napredujú napríklad. Že to veľmi, ale veľmi, veľmi uľahčí uh, prácu nám učiteľom. To je super, to, lebo tej administratívy je z roka na rok viacej. A dokonca viem, že deti, ktoré nám odišli zo škôl, tak na tej škole sme takú reklamu spravili, že si potom aj oni zakúpili Wokeby. Odkedy naozaj som začala používať túto aplikáciu Wokeby, tak naozaj vidím, pozorujem to, že každá jedna trieda, s ktorou to pracujem, sa teší na každý jeden nový balík. Všetko to, čo vlastne opravdu si odnesol z tej školy, tak si hnedka doma opracujte v tom Wokebi. Mne to, uh, mne to přijde úžasný. Wokebi je určené nielen pre tie šikovné deti, ale aj povedzme pre de tie deti, ktoré majú trva sporuchu učenia a jednoducho dokážu sa tam nájsť, dokážu si precvičovať tie slovička a dokážu byť proste výborní. Je no to odpozorované, že tie vedomosti, ktoré jednoducho tie slovička sa im udržia dlhšie v pamäti, ako keď sa ich učia bez, bez tej aplikácie ďakujem všetkým za krásnu spätnú väzbu, sme späť. Srdečne teda používam, ak ešte vo keby nepoužívate a určite slovička nejakým iným spôsobom, respektíve žiaci to učia nudne z papiera, určite vyskúšajte a môžete aj vyhrať ceny, to si povieme za chvíľku. Stačí ísť na web vo app, zadať trial verziu bezplatnú a vyskúšať si. Um, každý mesiac sú súťaže o ceny a tento mesiac je vynimočný, lebo o chvíľu končí registrácia už 21.10. do Vokeby šampionátu, ktorý má také dve časti, žrebovacia časť, kde stačí, aby žiak splnil aspoň dva balíčky a je v žrebovaní, aj vy ste žrebovaní, aj škola. A potom šampionát, súťažná časť ktorá funguje tak, že okres, kraj, celoštátne kolo a medzinárodné finále, kde sa stretnú najlepšie triedy z 8 krajín. Sú tam naozaj pekné ceny. Ja by som len spomenul teda v tom žrebovaní, pokiaľ žiak splní dva balíčky, ešte aj do 24. A, takže do 21. pondelka musíte objednať a, skúšobnú verziu, môžete sa zapojiť, je to účasť bezplatná. A do 24. keď splní aspoň dva balíčky, videli ste, že to uh, žiakom trvalo 3 minútky, jeden balíček, tak uh, vy ste žrebovaní o ceny pre učiteľov, samozrejme čím viac tried žiakov zapojíte, tým je vyššia šanca na výhru. Žiaci môžu vyhrať tieto ceny, kolobežku, mobil a tak ďalej. A pre školy máme interaktívnu tabuľu a vokeby licencie v hodnoti 1500 eur, pre Českú republiku to je 40 000 korun českých tri projektory a tak ďalej. Čiže to je šrebovanie, tam sú tie podmienky veľmi jednoduché a zároveň, keď do 21. objednáte pokeby, uh, tak triedy alebo žiaci súťažia uh, od 22. do 24. v okresnom kole šampionátu. Na tejto stránke pokeby a pepelomeno súťaž alebo soutiež nájdete všetky informácie, a teraz to nestiame ísť do detailu, ale môžete v šampionáte, keď prejdete cez okresné krajské až do celoštátneho kola, vždy postupujú tri triedy, môžete vyhrať až 6000 eur alebo 150 tisíc českých na modernizáciu školy a ďalšie ceny, takže je tam toho veľa. A tešíme sa, že a, súťaž má zaštitu Ministerstva školstva Slovenskej republiky a aj Ministerstva školství Českej republiky. Ďakujeme krásne jednak ministerstvom za podporu a zároveň aj našim všetkým partnerom Alza, Nive a ďalší takisto mediálnym partnerom. Takže, čo som nespomenul v úvode, vokeby od začiatku ten plán bol, aby škola a učiteľa neplatili za vokeby. Nič používajú to bezplatne, to je aj pravda. Učiteľ za používanie vokeby neplatí. Ak vás zaujíme a budete chcieť používať vokeby do konca školského roka napríklad, tak štandardne sa na aplikáciu skladajú žiaci, respektíve rodičia a ten poplatok začína pri vyššom počte na 80 centoch alebo 20 korunách českých, takže čím viac žiakov, čím viac stred vyskúšate, tak potom keby ste prechádzali na tú platinú verziu, tým je nižšia cena, takže... A prípadne sa spojite aj s kolegami, zadajte objednávku potom spolu kvôli množstevnej zlave. toľko k cene, v prípade záujmu môže objednávku uhradiť samozrejme aj škola, respektíve využívajú sa aj rôzne externé fondy, na Česku sú to šablony OPJAK, operačný program Jana Muskomenský, Na Slovensku bola dotácia od ministerstva školstva, veľa škôl využilo, aktuálne teraz nevidujeme, ale odporúčam určite vyskúšať, a môžete dlhodobo, ne, veľa škôl použijú už od vzniku už teraz 5. 6. rok aplikáciu uh, takže zároveň ak si zakúpite platenú verziu získate všetci garantovane darček online kurz jazykový angličtinu nemčinu v hodnote 6 eur a budete v žrebovaní v decembri uh, 12 mesiaci o víkendový veľký spôbyt notebook mobil a zároveň iphone call playstation Výborne, stihli sme to celkom uh, svižne a ešte v dobrom čase. Čiže teraz je čas na otázky a potom nás čaká teraz na slade, vidíte, tom bola o tablet, mobil a smart hodinky ako malá odmena a darčeky pre vás za to, že ste vydržali ma počúvať hodinu, 15 minút takmer. Takže uh, teším sa na otázky a pokúsim sa vám dať nejaké uh, moje alebo teda správne odpovede. A ďakujem, ďakujem všem. Takže teraz by som zrušil už prezentáciu a ideme sa do toho uh, pustiť. Takže privítal by som späť Janku. Počujeme ano. sa. Áno, výborne. Vidíme, super, tak, za uh, informačne nabitú a zároveň praktickú prezentáciu. Myslím si, že to bolo kvele. A... Ako pribúdajú aj tie funkcionality každý rok, tak už to vnímam, že je toho troška aj viac. Ale zase verím, že sú to všetko užitočné veci, ktoré keď všetky zapojíte, príbehy, písomky, hry, baličky, tak ako komplex naozaj tie deti veľmi im to pomôže komplexne v cudzom jazyku vo všetkých oblastiach. Pôvodný zámer bol aplikácia na slovička, teraz už to boli slovička a frázy, dokonca aj minulý čas viete precvičiť a Teraz už si perfektne žiaci vedia aj narozprávať, aj čítať tie príbehy a tak ďalej. Čiže sa to rozširuje do rôznych ďalších oblastí, čo sa teším. Super, no máme aj veľmi pozitívne spätné väzby od učiteľov, konkrétne na o novú funkciu príbehy. Napríklad prečítam jeden komentár za všetky príbehy, som skúšala, musím povedať, že je to výborná pomôcka, veľmi rýchlo urobená a intuitívna. Páči sa mi možnosť vybrať gramatický a vyslovnú zásobu a level použitého jazyka. Takže to je jedna za všetky a poďme už na konkrétnejšie otázky. Či si môže aj jednotlivec zakúpiť Vokeby, či si bude môcť potom otvárať balíčky aj bez učiteľa? To býva častá otázka. No, dám takú častú odpoveď na častú otázku. Vokeby je pre školy, to znamená, vyžaduje sa tam, aby vlastne učiteľ m, pracoval aj žiaci, čiže učiteľ to tak manažuje, žiaci sa učia, precvičujú. Ako som spomenul v úvode, vznikla z Vokeby aplikácia Langby, ktorá funguje rovnako langby.app, teraz to vidíte na obrazovkách a tá je práve pre jednotlivcov. Takže jednotlivci si môžu zakúpiť, objednať lengby, a majú tam kopec balíkov v tzv. kurzoch, aj s gramatikou niečo e, komplexne, komplexné, alebo učenie slovičok na mieru niečo v štýle, ako sme videli, môžem si tam zadať španiel, aj španielské, francúzske slovička a precvičiť si ich rovnakým spôsobom, naučiť sa ich. Takže Odporúčam vyskúšať Lengby na Lengby.app pre jednotlivcov. Otázky ďalšie sa týkajú šampionátu, respektíve zapojenia sa a tých učiteľov, alebo teda tých tried, ktoré majú platenú verziu. Či sme v jazykovom šampionáte naozaj zapojení automaticky a už nemusím naše štyri triedy nejako ďalej do súťaže prihlasovať. A ešte je tu, ešte je tu asi jedna alebo dve podobné otázky. Tak to by som zodpovedal celoplošne áno, všetky platené verzie ste v súťaži automaticky a platí to, že počas oktobra, respektíve už od 24.9. do 24.10. žiak splní aspoň dva balíčky, Zaradi seba aj vás, aj školu do žrebovania, to je jedna vec. A v šampionáte ste automaticky, tam stačí v okresnom kole, aby tí žiaci naozaj čo najviac bodov získavali akýmkoľvek spôsobom, predsvičajú vyslovnosť hry, príbehy. Takže toľko. A zase ten druhý pohľad, alebo tí, čo sa zapoja prvýkrát, bezplatnou verziou, tak tam je tá podmienka tiež, aby to objednali najneskôr do 21.10. Tiež sme začali už 24.9. s touto súťažou, s tým prihlasovaním. Čiže trial verzia od 24.9. po 21.10. V tomto období objednané. Takisto sa zápoja rovnakým spôsobom do žrebovania aj okresného kola. Len ešte doplním, že okresné štart je to 22. Takže neodporúčam možno objednávať, nechať si to na to 21. Ale radšej zadajte tú objednávku dneska ešte alebo zajtra. Piatok, aby ste k ľuďom mohli v pondelok si to so žiakmi alebo zajtra rozbehať a už nastúpiť do okresného kola. A pani učiteľka sa pýta, kde nájdem návod alebo nejaký, nejaké video pre tú konverzačnú hru. O, úplne nebol jasný ten princíp, ako to funguje. Vieme si to ešte nejako dovysvetliť? Tá konverzačná, my sme boli takto na diálku, nejak pripojení, chcel som sa s Jankou spojiť, ďakujem za jej súčinnosť, ale ono za to tam mení tí žiaci a tak na to až to úplne nevyšlo, ale pošlem vám link, kde to bude odprezentované, hrá hádaj na čo myslím, ako funguje a ako, ako vlastne celé prebieha. Je možné zadávať balíčky aj individuálne žiakom v rámci triedy rôzna úroveň? Zatiaľ sa mi to nepodarilo ten koncept je taký, že trieda ide ako celok nejakými lekciami, nejakou slovnou zásobou. Čiže preto sa zadáva, zadajú balíky pre celú triedu. Viete spraviť nejaké kľudne dobrovoľné balíčky, nejak si ich označte hviezdičkou a podobne pre niektorých žiakov, ale vždy ich vidia všetci. Neviete spraviť balíček pre rôzne, lebo potom by sa ťažko nejak porovnávali aj v rebričku, niekto má jeden balík, niekto 5 a podobne. Takže čo viete ešte urobiť je, ak teda máte naozaj vy, vyloženie iné úrovne, že B2 versus A1 v jednej triede, tak kľudne objednajte dve skupiny. A jednej budete zadať základnú slovnú zásobu, druhej pokročilú. Čiže dve tried rozdelíte na dve skupiny a objednate si dve skupinky. A tam už každá skupina bude mať svoje balíky tým sme možno zodpovedali ďalšiu otázku pani učiteľky, ktorá sledovala našu útorkovu, náš útorkový webinu poruchy učenia. Zaujala ma poznámka, že týmto deťom s poruchami učenia je možno vo vokevi pripraviť individuálne balíčky, napríklad s menším počtom slovíčok, ale nemôžem takú funkciu nájsť. Takže bolo by to riešenie pravdepodobne aj v takýchto prípadoch. Určite áno, prípadne na vašom zvážení aj kľudne možno aj záleží od veku samozrejme, ale aj tá verzia pre detí je k dispozícii, sme si ukázali. Takisto môžete kľudne pre žiakov s poruchami učenia vytvoriť samostatnú skupinku, dať im tam tú verziu napríklad bez písania, že budú len doplňať možno písmenka, ale nebudú musieť písať celé odpovede. Takže kľudne a uvidíte, verím, že ten progres u nich bude taký, že za chvíľu sa potom pripoja do skupiny. Môžete si prehodiť ich potom do tej skupiny už štandardnej verzie k ostatným a myslím teda, že sme rovno nadviazali na, na takisto otázku čo by ste odporučili, teda, ako by ste odporúčili používať aplikáciu pre deti s poruchami učenia, keď majú doplňať písmenka, robím to problém, sú včlenení do bežnej triedy, je možno aj nejako prispôsobiť spôsob. Sme, áno, zodpovedali. Určite aj, aj pani lektorka Zelinková, Skvel, skvelá spíkerka na poslednom webinári, ak dosť ste nevideli, Uh, tak tam hovorila práve, kľudne začať úplne krátkými, jednoduchými slovičkami a postupne, postupne potom pridávať. Chcel uh -huh. som sa spýtať, keď pridám kolegyňu, ako uvidím balíčky jej slovičok. Výborný dotaz. Ja som vám ukázal pri vytváraní balíkov, jedna metóda bola, že importovať z existujúcich balíkov, čo tam máte. A tam si importujete zo, zo svojich iných tried, ktoré teraz sú aktívne alebo z minulých rokov a zároveň tam uvidíte kolegov, preto je tam aj meno, čiže napríklad je Nováková, kolegyňa Jana Nováková, tak si ju rozkliknem jej triedu, ktorú chcem a balík, ktorý chcem a normálne kliknutím sa mi objaví vo formulári, čiže funguje to rovnako, je to v časti importovať z existujúcich balíkov, ale samozrejme musíte sa spojiť spolu najskôr si priradiť kolegynku, to sa robí na hlavnej obrazovke, sekcii nastavenia dole modré tlačidlo. Ďakujem. Aká je cena pre jedného žiaka, ak máme záujem o viac jazykov súčasne? Cena je určená na jeden cudzí jazyk za mesiac, ale poviem celkom dobrý príklad, že keď máte 50 žiakov, tak je tam tá základná cena 1 euro alebo 25 korun na mesiac. Ale keby títo žiaci mali dva jazyky, tak už sa dostanete 2x50 je 100, a už nebudú platiť teda 2x25 korún alebo 2 euro, ale už sa dostanete na 100, 100 a viac, tak tam už bude 10% na zľava. Takže zvýši vám to tú, ako to povedať, nie šancu, ale môžete sa ľahšie dostať pri viac cudzích jazykov do množstevných zľav potom až po 20%. Takže uh, cena je za jeden cudzí jazyk. Ďakujem. Um, máme tu takú požiadavku alebo otázku. Urychlilo by mi prácu, ak by bolo možné písomky kopírovať nielen v rámci jednej triedy, ale aj naprieč triedami. Bolo by takéto niečo možné? Možné to samozrejme je, ja sa veľmi rád pustím do všetkých napadov. Tu, čo mi možno napadne ako prvá taká bariéra, je, že ne, respektíve museli by sme overovať, či naozaj úplne všetky balíky s rovnakým názvom v tej triede sú aby učiteľ si mohol skopírovať. Lebo v triede to je jasné, už som mu raz zadal, tak si ju skopírujem. Ale možno niektorý balík bude zrovna chýbať a troška zle sa to technicky potom rieši. Ale napíšte nám e-mail, dohodneme to, to spolu, skonzultujeme a verím, že nájdeme nejaké riešenie. No, ešte sa tu sa na chvíľku vrátime k prihlasovaniu k registrácii do šampiona. Šampiona to máme skúšať verziu do začiatku listopadu, takže musíme objednať platenú verziu do 21.10., aby sme sa mohli zapojiť do súťaže. Listopad, máme tento mesiac, tak... Listopad je november. To bola Uklad... skúšobná verzia, nie? Čiže majú skúšobnú verziu do začiatku novembra a či teda musia do 21. Nie, nie. V tom prípade nemusíte. Ide o to, že ste splnili tú podmienku, že ste si ju objednali skúšobnú medzi 24.9. a 24, 21.10. Takže vy ju máte platnú tým, že ste to dobre objednali aj počas okresného kola. A ak postupíte, ešte počkajte, ak postupíte do krajského, tak my vám tú skúšobnú budeme potom predlžovať všetky kola. Takže počkal by som. Iný prípad je, že končí mi skúšobná verzia dneska, alebo 20., že proste viem, že do okresného mi to už nevydá, ale už som aplikáciu vyskúšal, tak vtedy je potrebné zadať uh, objednávku platenej na dnesko 21.10. Tam je ten termín rovnaký. No, super. Ďakujeme za dovysvetlenie. Objednala som si vokeby na skúšku, ale omylom som si vyžiadala vytvoriť iba jednu triedu. Môžem si ešte pridať ďalšie triedy dodatočne? Výborný dotaz. Rovno to celé zhrniem asi tri otázky na nás. Že na webe, na web stránke vokeby APP, objednávate vždy nové triedy. To je jedno teraz, či bezplatná platená verzia. Vždycky na webe nové triedy viete objednať. Takže kľudne, ak už máte aktívne triedy, zadajte objednávku ďalšej jednej alebo viacerých na webe a príde vám inštrukcia a už to, už to, poznáte ten proces. V aplikácii priamo, kde som bol celý čas prihlásený ja ako učiteľ, tak tam bolo len tlačidlo extra kódy objednávka. Tam neviem novú triedu objednať, ale iba doobjednať prístupy pre nejakých nových žiakov. Ak chcete ale novú triedu, tak na webe, a prístupy pridať nejakých nových žiakov viete priamo v aplikácii. Extra kódoch. Super. A máme viacero otázok, ktoré sa týkajú konkrétnych učebníc, ale aj jednu takú všeobecnejšiu. Pre prepojenie učebnice musia žiaci vlastniť aj tú danú učebnicu alebo sú učebnice dostupné pre všetkých v rámci no. aplikácií? My tam máme podľa učebnic pracované balíky v takom vhodnom formáte po 8, po 10, po 12 slovičok, aby to nebolo príliš veľa. Inak neodporúčam zadať možno viac ako 12 žiakom. Balíčky radšej rozdielte 20 slovičok na 2, po 10. To je len taký extra tip. Ale fyzicky nemusíte vlastniť tú učebnicu a balíky môžete vytvárať pre všetkých žiakov bez obmedzení. A ešte doplním, že si ste videli, že komfortné je, že keď dám import z učebnice, tak sa mi tam zjaví tá posledná zapamätaná učebnica aj posledný balík, čo som volil. Takže nemusíte to nejak vyhľadávať, raz si to nastavíte, na celý školský rok máte pokoj, a ak prejdete na inú učebnicu, tak si ju len zmeníte. Uh -huh. Pomohli sa nám už krátiť čas ano. na diskusiu. Uh -huh. Ak máte ďalšie otázky, kľudne nám ich ešte posielajte. Michal ich určite po webinári veľmi rád odpovie e-mailom, takže pokojne môžete ďalej, ja už len úplne poslednú tiež k tým termínom, o ktorých sme sa bavili, k tým termínom ohľadom šampionátu. Konkrétne je tu trieda, ktorá má objednanú skúšovnú verziu do 25.10. A či teda sú zapojení do obidvoch kôl šampionátu, keďže 25.10. bude vyhodnotenie. To bude vyhodnotenie okresného kola. Keď ste objednali tým pádom 25. 9. tak splňate ten termín, čo som hovoril. A áno, 24. končí okres, od 22. do 24. je okres, 25. vyhodnotíme, vám to končí až 25. o polnoci. Ak teda postupíte ďalej, tak vám predlžíme rovno tú triedu a môžete súťažiť v krajskom kole, potom v celostátnom kole a aj snáď v medzinárodnom finále. Budeme držať, budeme držať palce, takže... Posledné dve minutky mali by sme teda stihnúť na čas tú záverečnú časť, to je záverečné žrebovanie o ceny. Máme pre vás pripravené, ako už aj Michal spomenul, tri pekné ceny. Prvá cena je tablet, druhá cena je mobilný telefon a tretia sú smart hodinky. Takže veľmi držíme palce všetkým. Budem chvíľku zdieľať ja obrazovku. O, mali by ste vidieť online žrebovací nástroj. V tejto chvíli nás sleduje 384 Učiteľov ale je to skvelé, skvelá účasť až takto do záveru, takže stlačím tlačidlo štát, Postupne sa tu menia vaše čísla účastníkov webináru. Po splačení tlačidla Stop poradí zľava doprava sa zobrazí výherca prvej, druhej a tretej ceny. Takže srdečne blahoželáme účastníkovi webináru s číslom 31 získava tablet číslom 242 získava mobilný telefón a číslom 98 získava smart hodinky. Chceli by sme vás veľmi pekne poprosiť, aby ste, aby ste nám hneď po skončení webináru napísali e-mail na vokeby. Vokeby, vokeby ABP, aby sme si dohodli o dozdanie týchto cien. No a už len zo pár organizačných informácií, ako sme slúbili už v úvode budete mať k dispozícii záznam z dnešného webináru, prezentáciu, všetko to dostanete zajtra e-mailom aj spolu s dotazníkom spokojnosti. Budeme veľmi radi, keď si nájdete tú jednu minútku času na vyplnenie. O, takisto, ak ste pri registrácii prejavili záujem o vystavenie certifikátu o obsahovaní vzdelávania, tento dostanete v priebehu najbližších dní takisto e-mailom. Ak zostali nejaké otázky nezodpovedané, tieto takisto v najbližších dňoch zodpoviem, Michal, a o, to je už. Myslím, že z našej, z našej strany všetko v súvislosti s týmto webinárom. V každom prípade veľmi pekne ďakujeme za vašu pozornosť, veľmi pekne ďakujeme hlavne teda Michalovi za skvelú prezentáciu, za ukážky žiakom, ktorí sa spolu, spolu s nami zúčastnili tých praktických ukážok. Takisto ďakujeme za čas. No a pevne verím, že sa uvidíme na nejakej ďalšej sérii našich webinárov a najmä v, v aplikácii a vo Wokeby šampionáte. Takisto. Pekný večer všetkým. Ďakujem krásne za pozornosť a ja ešte sa s vami rozlučím, takže držím palce všetkým súťaží a ktorí ste sa ešte nezapojili, pripomínam, že do 21.10. máte ešte čas a môžete vyhrať aj pekné ceny a hlavne si vyskúšať pohodlný inovatívny spôsob, ktorý pomôže nielen vám uľahčiť výučbu, ale hlavne teda aj žiakom. Takže vďaka za váš dnešný čas, pozdravím všetkých, ktorí nás sledujú takzvané z budúcnosti, respektive zo zaznamu a Prajeme vám za vlaky pekný večer. Tešíme sa na vás na budúce. Majte sa krásne. Dovidenia. Ďakujeme za vaši účast a těšíme se na vás i příště Ďakujeme za vašu účast a těšíme sa na vás aj na budúce